Okidoki. Mám nejaký loot. Poď parkour. Stop. Dámy a páni, vítam vás u nového videa. Dneska tu bude Mortal Company Mobile. Môžeme sa rovno na to pustiť. No. Máme tu prvú planetu. Mám prvú planetu Mars. Tak ideme rovno na to. Let's go! No, to je hlasné goddammit. Dobre, malo by to byť lepšie. Cedula. Daj sem. Jak sa zvoní? Nechcem zazvoniť. Tak nejde. OK. Motor. Daj sem. Okidoki. Mám nejaký loot. Poď parkour. Stop. OK, to sa stáva. Poďme na voľakú nejakú planétu, ideme na ďalšiu. Wow, trošku lak. A teraz nebudem robiť somariny, ale rovno sa na to pustím. Hop. Dobre, ale tak toto musí byť skok. Poď. Á, dal som to, nice. Zlomil som si nohy síce, ale tak... Čo sa dá robiť? Á, hrnček. Daj sem. Haló, je tu niečo? Kamo, však tu nič není, čo je to za loot? Kamo, ja som broke. To keľu. Tak GG, ja som broke. OK, dobre, tak nič, berem späť, nie som broke. Oh, no. Radiation? Oh, god damn it. Tu sú dvere, dobre, poďme. Ja som degež. Máme tu poslednú mapu, ktorú môžeme si vybrať. Experimentally Hunted. Dvakrát som to zle vyslovil. Whatever. Ideme na to, ideme bombiť. Tentokrát neumrem. Cedula. Parádička. To som potreboval. Tam 19 kg má tá cedula, čo ti dáva. Ja som strongman. OK, nič tu není. Ale tak čo sa dá robiť? OK, to je vchod, to je dobré vedieť.
candy, nice, let's go. Ešte máme tu toto, ale to spustí tú radiáciu, to my nechceme zatiaľ. Chcelo by to ešte nejaký lúz. OK, tam je niečo. Čo to je, čo to je? Big gear. No super. Dobre. Ja to poháčem asi predchod. Alebo ešte budem potrebovať nejaký loot. Pacnem to sem. A ideme ešte rýchlo pre ten... pre to svetlo. A to by mi mohlo stačiť, I guess. Neviem. Uvidíme. Počujem turetu. OK. Poď. Pohodičke, v pohode. Už je 12 hodín. Goddammit. Počkaj, kam ide biah? Ja potrebujem... A, tu sme, dobre. Daj mi cedulu, cukrík, túto radioaktívnu bombu. Toto vyhodíme sem. Zoberieme pikier. A ideme rýchlo na loď vesmírnu, alebo ako by sme to mohli volať. OK, počkaj, to by som nemal skákať asi. To som si dolámal nohy. Hands are full. Dobre, tak to tam pohačeme dole. Aspoň si ušetrím tú cestu. Hop, skáč. A vidím našu loď. Krásnu vesmírnu. OK. Teraz môžeme ísť zaplatiť dane. Tak to máš ten loot. Zatiaľ ideme ešte pre... A už si to zobral, nice paradička. OK, zarobil som si nejaký fajný cash. Ešte to tam rýchlo hodím. V momentálnej chvíli mám... 242. Let's go. Kúpil som si baterku. Haló? Už to letí. To je kam? Už to vidím, ja som slep len. Úspešne som utiekol. Oh no! Elna! Pomoc! Čeli! Tak to musím rýchlo zmiznúť odtiaľto. OK. Mám zobrať to hniezdo? Sú tu dva dokonca hniezda. Dve hniezda, OK. Najprv by som musel nájsť... A tam je naša loďka. Moju torčku.
ovplyvní to. A tu je to. Daj to sem. Dobre. Ja som ready. Okay. Dobre. Som vnútri. Konečne niečo aspoň uvidíme. Daj to sem. Počul som kroky. Nepáčilo sa mi to. Možno som to bol ja. Čo to tu furt pípa, kámo? To je tá tureta, že? Ok, to je fire exit. Feed me. Aj náhodou. Flaška. Paráda. Ale kámo, furt to pípa tá tureta, neviem kde je. Asi ma to aj netrápi nejako, aha, cedla. Á, to je mína, okej. Nice. Ja som sa stratil do keľu. G. Feed me. Here we go. Okay. Tam je to hniezdo. A to sú proste divé včely. OK. Chápem. Ale otázka, jak to spravím. Kámo, nechaj ma. Takže proste to rašnem, I guess. Ale ja si miniem potom celú tú staminu a zomrem. Ale vadí, žijeme iba raz. Daj to sem. To je na... To je taková hovadina. Nevadí. Ideme ešte pozrieť, či som tu nevynechal nejaký loot rýchlo. OK, skočil som to tentokrát. Poď, a šrob. 5-kilový šrob. Parádička. Šrob. Ja to speedrunujem. Ok, tam je mína. Ale jasné, chápem, radiácia. Nej problém, šéfko, všetko bude. Tu. Pustí ma. Zábradlie, blbé. Ja to teraz musím skočiť, čo? Marko skočil tento skok, išiel do svojej lode a odišiel domov za rodinou. Alebo ani nie. I believe I can fly.